No, poďte sem, pán vedúci. No. Nevidím na vašu pojebanú hubu. Poďte sem, to nech na vás dobre vidí. No, počúvajte, pán Vach, jakú máte vy teraz názor na... Počkajte, jak vy víte, že ja sa volám pán Vach? Ja vás vidím prvýkrát. No ja to vím, že sa voláte pán Vach, ja to mám už zistené. Áno? Áno. A nemajte jeblujúcu hubu, áno. Nech sa páči, rozprávame sa, áno. Čo vy máte, jaký máte vy názor na dnešnú túto vládu na Slovensku? No, ja som s ňou velice spokojný s túto vládu. Len keby bylo viac tej roboty a pravidelne, že zarábame tie peňažky aj pre rodinu, aby sme si dobre vlastne žili. Lebo teraz je taká doba, že robíme mesiac, potom nemáme na požičky a nemôžeme to splácať, mesiac robíme a 5 mesiacov nerobíme. No, ja vás úplne vás chápem v tejto vašej situácii. Ale máte aj nejaké dlhé požičky alebo tak? Mám veľa požičiek a proste to nemôžem splácať, lebo na to nemám. Nemáte na to. A chcel by som to splácať. Dobre, a kto vám kázal, aby ste si také požičky brali? Bola taká doba, lebo sa robilo, viete, pravidelne sa robilo do piče a teraz to tak skončilo, že sa nerobí a nemôžeme to splácať, no. Dobre, a jak si vychádzate takto ze ženu a z rodinu? No, veľmi dobre. Je to ako som spokojný nad mierou. A ste spokojní, ja? Hej, som spokojný. Dobre, a dám vám teraz takú malú intimnú otázku. No, na intimné otázky mi nedávajte, potom vás je konský kokot na tie moje intimné otázky. To si dávajte sám sebe. Prosím vás, neurážajte sa za znamená. Ja sa na to neurážam. Ja sa vás len normálne opýtam, koľkokrát do týdna ho dáte vašej manželke? Počúvajte, to ja sa vás nepýtam na také veci, tak sa mňa nepýtajte ani vy. Počúvajte, vás je konský kokot. Pojebaný, odpovedzte mi normálne, áno. Ne, ja takýmto debilom, jak ste vy, ja vám odpovedať nebudem. A ďakujem a dovidenia. Moment, mám tu ešte ďalšieho kolegu. Môžete sa pokojať. Pán Malík! Pán Malík, prosím vás, jednu otázku by som vás chcel dať, áno. Dajte na bok tú ruku, vy magore, pojebaní. Počúvajte ma, minule sme sa mi tu dva rozprávali, áno, že vy položíte život za svoju manželku. Mohli by ste mi to tu rozebrať? Jak to je vlastne? Tak ja som povedal. Normálne, keby vám povedal Adolf Hitler, keby vás dal k múru a keby vám povedal buď vaša manželka, alebo vy, čo by ste si vybrali? Ja? Sám sebe. Fakt by ste dali život za svoju manželku? No tak potom klobúk dole. Fakt vás uznávam. Čo by som vám dal teraz za chvíľu? Poď, máme tu ešte ďalšieho. No, nevyprávame. Však niečo nám povedzte aj vy, v jakej ste situácie, do jak percent ste šťastní, od 1 do 100? Do 0. Do 0, áno. To je dobrá otázka, dobre, môžete pokračovať ďalej.